máme odštartované, do čela sa dostáva domáci jazdec Marko Marník. Na druhom mieste včerajší víťaz Alexander Moravec. Momentálne na treťom mieste Kristián Ondruš. Pardon, Šimon Ondruš. Pozeral som z výrosti, ospravedlňujem sa, takže Marko Marník prvé miesto, Pavel Kováč druhé miesto, na treťom mieste máme Šimona Ondruša, štvrté miesto Jakub Geroč, piaté Vardes Ogaňan a posledné miesto momentálne pre Adama Marenčíka. Toto sme mali kategóriu Elite Man. Takže sa nám blíži posledný jazdec.